Vitajte. Milióny ľudí po celom svete ľutujú svoje neuvážené rozhodnutia z mladosti alebo aj pokročilejšieho veku. Či už sú to ženy, ktoré nie sú stotožnené so starnutím a podstupujú rôzne zákroky, alebo ľudia, ktorí sa kvôli kariére vzdajú svojej jedinej skutočnej lásky. Takéto výčitky svedomia majú mnohí z nás. Vie to o nás iba zopár známych, kamaráti, prípadne rodina. Čo však také celebrity? Celú svoju kariéru sú pod drobnohľadom a čokoľvek sa deje v ich životoch, väčšinou sa to dostane k miliónom fanúšikov po celom svete. Robert Pattinson získal celosvetové uznanie za stvárnenie Edwarda Cullena vo filmovej sérii The Twilight. Robert si vytvoril veľmi veľkú nechuť voči tejto role a vo svojich vyhláseniach ju označil za príliš mizernú. V seriáli Priatelia Jennifer Aniston stvárnila Rachel Green, ktorej účes sa stal ikonickým. Herečka však veľmi nenávidela farbené a zvláštne vrstvené vlasy. Priznala, že nie je fanúšikom Rachel a že jej vlasy boli najškarečším účesom, aký kedy videla. Hoci seriál Game of Thrones zvýšil popularitu Sophie Turner, sláva nie je všetko a herečka má pri pohľade späť na svoj život aj zopár výčitiek. Jej herecká kariéra v seriáli začala, keď mala 14 rokov. Seriál vyprodukoval celkovo 8 sérií, takže jej nezostávalo nič iné, len zamerať svoju pozornosť na prácu. Prijala by si mať zážitky aj z normálneho života a univerzity, keď by si mohla vybehnúť na drink bez toho, aby ju stále niekto fotil. Christina Applegate odmietla rolu Elle Woods vo filme Pravá blondínka a svoje rozhodnutie oľutovala. Herečka sa bála, že bude typizovaná ako ďalšia svojrázna blondínka. Finálne však priznala, že Reese Witherspoon splnila úlohu Elle dokonale. Batman and Robin si vybudoval povesť najlepšieho superhrdinského filmu s množstvom problémov na obrazovke aj mimo nej. Od kostýmu až po herectvo sa George Clooney nikdy nevyhýba vyjadreniu ľútosti nad tým, že sa objavil vo filme. Svoj herecký výkon pokladá za strašný a priam ho fyzicky bolí, keď sa musí v tomto filme vidieť. Na vrchole slávy sa Courtney Cox rozhodla pre výplne tváre. Rozhodnutie prišlo, keď bola pod tlakom ísť s trendom vyzerať mladšie pomocou kozmetických operácií. Mala jednoducho pocit, že vyzerá staršie a vplyv starnutia na kariéru herečky vtedajšej spoločnosti nebol príjemný. Dnes toto rozhodnutie ľutuje. So svojou tvárou prestala byť spokojná a všetky výplne z tváre si nechala odstrániť. Speváčka Cher a kráľ rock'n'rollu Elvis Presley mali v 70. rokoch minulého storočia sľubný románik. Ale Cher spanikárila, keď ju Elvis pozval na víkendový pobyt. Kvôli jej obrovskému strachu tak nikdy nedala tomuto vzťahu reálnu šancu. Pre Kris Jenner je rozvod s bývalým manželom Robertom Kardashianom jednou z najväčších chýb v jej živote. Zostali priateľmi až do jeho smrti v roku 2003. Kris vo vyhlásení uviedla, že mala s Robertom nádherný život a že to bol úžasný človek. Bella Hadid si dala upraviť nos, aby zodpovedala štandardom krásy na predvádzacom móle. Túto procedúru absolvovala vo svojich 14 rokoch. O viac ako 10 rokov neskôr svoje rozhodnutie ľutuje a želala by si mať radšej nos svojich predkov. Predtým, ako sa Ryan Reynolds stal Deadpoolom, hral dvakrát nesprávneho superhrdinu. Hal Jordan vo filme Green Lantern sa stal jeho najmenej obľúbenou postavou. Herec o tom dokonca urobil paródiu na konci filmu Deadpool 2. Zac Efron predviedol svoje dokonale vyšportované telo vo filme Baywatch v roku 2017. Ale tento zážitok sa mu nepáčil. Bolo preňho veľmi ťažké udržiavať stratégiu stravovania a tréningu elitného športovca a vyjadril sa, že radšej nechce byť v takej forme. Julianne Moore, jedna z najkrajších hollywoodských ryšaviek, si zničila obočie vo svojom tínedžerskom veku. V
V tomto veku, keď všetci experimentujú so svojím vzhľadom, si obočie stále trhala, bielila, až jej obočie úplne zmizlo. Svojej dcére odjakživa hovorí, že si má nechať svoje nádherné obočie tak, ako je a nikomu nedovoliť sa ho čo i len dotknúť.